Ahojte priatelia! Dnes tu máme nový MG HS Hybrid Plus 2026. Veľký rodinný crossover, ktorý kombinuje výkon 224 koní, elektrický pohon a veľmi atraktívnu spotrebu paliva bez potreby nabíjať vozidlo zo zásuvky. Pod kapotou pracuje 1,5-litrový preplňovaný benzínový motor s výkonom 143 koní v kombinácii s elektromotorom s výkonom 198 koní. Celkový výkon systému dosahuje 165 kW, teda 224 koní. Špecifikom systému Hybrid Plus je rýchla reakcia elektromotora na plynový pedál, zatiaľ čo hybridný systém automaticky riadi tok energie a počas brzdenia dobíja batériu. Zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu trvá iba 7,9 sekundy a maximálna rýchlosť je 190 km za hodinu. Oficiálna kombinovaná spotreba podľa VLTP je približne 5,5 litra na 100 km. Nový HS je zároveň väčší. Jeho dĺžka je 4670 mm a rázvor 2765 mm, takže ponúka dostatok priestoru pre cestujúcich aj batožín. Najvyššia výbava Lux prináša množstvo zaujímavých prvkov. Dva 12,3-palcové displeje, Apple CarPlay a Android Auto, interiér z ekokože, vyhrievané predné sedadlá a volant, bezdrôtové nabíjanie smartfónu a 360-stupňovú kameru. O bezpečnosť sa stará systém MG Pilot s adaptívnym tempomatom, automatickým núdzovým brzdením, udržiavaním v jazdnom pruhu a monitorovaním mŕtvého uhla. A práve tu sa MG HS Hybrid Plus stáva mimoriadne zaujímavým. Nie je to len úsporný hybrid, ale crossover s dynamickými jazdnými vlastnosťami, moderným interiérom a veľmi bohatou výbavou. MG vsadilo na kombináciu výkonu, komfortu a technológií. A práve preto si nový HS zaslúži pozornosť. Ďakujeme za sledovanie. Dajte like a prihláste sa na odber, ak máte radi zaujímavé autá. Uvidíme sa na budúce.